Správy televízie Severka. Za účasti približne 70 divákov sa v Banskej Bystrici uskutočnilo úvodné openligové kolo vo futsale medzi Banskou Bystricou a Žirafou Žilina. Začiatok stretnutia nasvedčoval tomu, že ide o prvý majstrovský zápas v sezóne, z čoho pramenilo viacero nepresností na obidvoch stranách. Aktívnejší boli domáci hráči, ktorí chceli na domácej palubovke naplno bodovať. Po peknej akcii Wilwebera s Konderom druhý menovaný strelou do prázdnej brány otvoril skóre stretnutia a aj svoj gólový účet v prvom súťažnom zápase za Mibu. Hráči Žirafy nechceli ostať nič dlžní a o niekoľko minút sa im po štandardnej situácii podarilo vyrovnať. Mužstvá odchádzali do šatne za nerozhodného stavu 1-1. V druhom polčase chceli domáci strhnúť víťazstvo na svoju stranu, ale robili chyby v rozohrávke. Po jednej brejkovej situácii domáci inkasovali, keď sa so šťastím dokotúľala lopta do brány. Domácim hráčom neostávalo nič iné, len vrhnúť všetky sily do útoku. Aj keď si Bystričania vypracovali niekoľko sľubných šancí, žilinské mužstvo dokázalo odolávať. Domáci strelili vytúžený vyrovnávací gól až v závere stretnutia v hre bez brankára. Autorom gólu bol Prikryl, keď si hostia jeho strielanú prihrávku zrazili do vlastnej brány. Do konca zápasu sa už skóre nemenilo a mužstvá si rozdelili po jednom bode. V piatok 24.10. sa na domácej palubovke stretne Žirafa Žilina z FC Bulls Trnava. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.